Deň narcisov sa dnes konal aj v Košiciach. Finančné prostriedky získané z tejto verejnoprospešnej zbierky každoročne pomáhajú onkologickým pacientom na celom Slovensku. Ak ste si aj vy dnes na svoj odev pripli narcis, okrem finančnej podpory ste týmto gestom vyjadrili taktiež spolupatričnosť s tými, ktorí s rakovinou bojujú. Deň narcisov, ktorý organizuje Liga proti rakovine, sa tento rok konal už po 21. krát. Vyzbierané finančné prostriedky putujú na výskum, vedú zdravotnícke zariadenia, prevenciu, vzdelávanie a výchovu či psychosociálnu pomoc pre onkologických pacientov. Počas tohto dňa každoročne do ulíc vyjde vyše 16 000 dobrovoľníkov so žltými narcismi, ktoré si za symbolickú cenu môžete kúpiť. A ako to dnes šlo tým košickým? Cez 20 asi určite nie, ale dosť ich bolo. A odkedy chodíte po uliciach? Od rána od 8. Minulý rok Liga proti rakovine vďaka Dňu narcisov vyzbierala takmer 1 000 000 eur. Z toho do Košíc financie putovali napríklad do Univerzitnej nemocnice Louisa Pastéra alebo občianskému združeniu Svetielko pomoci. Prečo som si kúpila narcis? Je veľa chorých ľudí na rakovinu a aspoň týmto im môžem pomôcť. Už od začiatku, od 90. rokov prispievam. No pretože človek nikdy nevie, kedy sa mu niečo také môže stať, takže asi preto. Tak, jak každý sa rozhodol, že chce podporiť to, čo by mal štát podporovať, ale aj my chceme trošku podporiť, lebo je to pekná myšlienka, keď je to v správnych rukách a na správnom mieste. Pripnutím žltého kvietku v Deň narcisov, okrem finančnej podpory, onkologickým pacientom vysielate taktiež odkaz, že nie sú vo svojom ochorení sami a že sa ich boj týka nás všetkých. Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.